liturgického kalendára 26. február je určený ako Popolcová streda, a teda začiatok Veľkého pôstu pre kresťanov. Tradične deň predtým miestna organizácia Matice Slovenskej v Žarnovici zorganizovala fašiangový sprievod v maskách. Ja by som bola rada, keby tento zvyk ostala na dlhé, dlhé roky, lebo to je niečo nádherné. Bolo to v niečom aj iné v minulosti? Trošku iné, samozrejme, tam bolo viacej mužov, čiže tak bola žena ako muž pripojená do toho tanca, do toho spevu, do toho huncúctva, takže bolo to, no ale začíname žiť konečne a bude dobre. Teraz je rozdiel v tom, že mládež sa tomu veľmi nevenuje, no. Teraz je to také, nevedia ani asi o tom, ako to bolo za našich čiach. To bolo iné, to bolo aj snehu, bolo iná zima taká, že sa išlo v snehu a sa pohalalo po snehu, keď bolo dobre. Dobre, to bolo celkom také iné, ale dobre, že to zachovávate aspoň takto. Krátke, že to nezostane, no také... Nič, že sa nedá už nič robiť, dá sa. Každopádne, aj keď s menším záujmom a počtom prítomných, organizátor sa nedal odradiť a aj tento rok fašiangový sprievod zorganizoval. Podstatou pre nás je, aj keď sa nezúčastňuje toľko ľudí a vieme aj dôvody, možno preto, že sú prázdniny, že je chrípková epidémia, ale v každom prípade chceme dodržať tieto ľudové zvyky. Aj tento rok bola trasa rovnaká ako po minulé ročníky a ani tento rok nechýbal voz s koníkom a hudbou Jaroslava Repiského zo Žubkova. Niekoľko zastávok po trase, zvedavé pohľady z okien domorodcov, masky a skvelá zábava. Ako sa zabávať? Dobre. A akú máš masku? Mačičku. Kto ti s ňou pomáhal? Maminka. A si tu prvýkrát, alebo chodíš každý rok? Prvýkrát. Čo za masku si to? Power Ranger. A kto ti s ňou pomáhal? Mama. Šašo. A kto ti s ňou pomáhal? Starka. Cowboy. Po návrate do kultúrneho domu a malom občerstvení nasledovalo vyhodnotenie masiek, ako detských, tak aj dospelých. My sme použili v podstate kostýmy, ktoré sa používali štandardne pri pochovaní basy v Žarnovickej hute. A chceli sme ukázať aj v tomto sprievode, že sa to vlastne hodí, a uzatvorenie takejto fašiangovej sezóny, že je to veľmi vhodné a pekne sa do sprievodu zapojiť. Snažili sme. K tomu len toľko dodám, že vzhľadom na to, že sa nemohla uskutočniť basa, teda pochovávanie basy v Žarnovickej hute, lebo nám zavreli pap Uráka, tak aby sa trošku prevetrali kostýmy, tak sme si zobrali kostýmy na seba a reku, poďme sa do Žarnovice ukázať, ako to vyzerá, aby aj Žarnovica videla, čo všetko ešte v našom regióne v okolí Žarnovici existuje. Mimoriadne ceny dostali aj masky, ktorých do poslednej chvíle nikto nevedel, kto sa pod nimi skrýva. Jedným z nich bola Janka Brigantová a druhá maska, policajta, skrývala viceprimátorku mesta Alenu Kazimírovú. Takže som členka Matice Slovenskej a takéto akcie a tradície treba podporiť. Už som tú myšlienku mala dávnejšie, ale ako človek žije rýchlo, takže nemala som veľmi čas na masku minulé roky a tento rok som si vzala záležať a partia, vlastne skupina Prameň, ma zobrať do svojej partie ako kolektívna maska služby. No a chcem sa poďakovať náčelníkovi a môjmu bratovi, že mi poskytli všetky úbory. Na rok predpokladám, že to bude. To znamená, že keď je Popolcová streda 17. februára, tak fašiangový sprievod by mal byť 16. februára. No a zrejme už teraz, čo som dneska počul od zainteresovaných, od kolegov z miestneho odboru Matice Slovenskej, tak zrejme aj s nejakým prekvapením v rámci programu.